Tak dobre, no. Tak každý varí v Egypte, tak aj ja varím. Kuracie prsia. Samozrejme, ja varím na sádle. Ja olej neznášam. Nikdy som neznášal. Takže ja varím vyloženie na sádle. Na kapsu sa dá dostať sádlo a z toho urobím škvarky a potom mám aj sádlo aj škvarky. Takže vyloženie len zdravé na sádle. Takže mám nachystané, pod tým sú kuracie prsia, paprika, paradajka, bude na spôsob leča. Takže ideme na to. A k tomu budú samozrejme halušky. Normálne halušky, nie slovenské, brinzové alebo zemiakové, neznášam. Klasické. Vy tomu hovoríte noky. Dobre, hovorte si tomu, jak chcete. Budú to halušky. Tak. Teraz to pekne uvarím. Takto. Už sa to pekne uvarí. A potom urobím tomu halušky. Potom vám ukážem finálny výsledok a uvidíte. Takže mierny ohník, zakrieme to a varíme to. Potom vám ukážem finálny výsledok aj s haluškama. Také ste nikdy nejedli, ani nebudete jesť. Nie, že by som sa chválil, ale chválim sa. No. Tak a teraz idem robiť halušky. Takže polohrubá múka, dobre? 2 vajíčka, sol a voda. To je všetko. Žiadne zemiaky do toho. Ne. Samozrejme na tomto robiť halušky. Tomto malom. Nie na tom veľkom, ako moja ruka. Mamma mia. Pekne maličké treba robiť. Chápeme sa? No. Takto, maličké. Nie ako moja pesť. Takže cesto je pripravené. To je pripravené. Tuto som dal zohriať vodu. Keď bude vrieť, tak potom sa budú robiť halušky. No a takto majú vypadať halušky. Toto sú halušky. Niečo na Slovensku a v Čechách robia. Ako moja pesť. A dajú do toho zemiaky. To nie sú halušky. Takže tu je výsledok. Takto to má vypadať. A ešte vám ukážem, jak je to s prílohou. Na tanieri, jak to vypadá. A tu je finálny výsledok. Takto to má vypadať. Hej. Takže, a je sa to s lžičkou, ne vidličkou. Nebuďte až tak. Lžičkou sa to je.